Čauky mňauky z Eva z Mišik a dneska mám pre vás nachystanú fantastickú taktickú partiu. Pokiaľ máte radi, jak sa hovorí, že PSTL-ky a divoký západ, tak ste na správnom mieste. Ale ešte predtým, než začneme, nezabudnite odoberať tento YouTube-ový kanál, budem sa z toho veľmi tešiť a pozbudí ma to k tvorbe ďalších videí. Táto partia, ktorú si ukážeme, hral bielými v Extralige Dušan Švarc a čiernymi Tamáš Segi. Obidva sú to hráči úrovne okolo skoro 2300 alebo 2100. No ale táto partia je naozaj ohne tu všade možne lietali. Poďme sa na ňu pozrieť, akým spôsobom teda sa táto partia uskutočnila. Išlo D4, jazdec F6, C4, G6, zatiaľ akože všetko v pohode. A teraz bielý zahral také jedovaté pokračovanie H4, teda chce hneď dať tomu čiernemu najavo, že ak si spraví taký domček a rošádu, tak ten pešiak pôjde jednoducho dopredu, podporovaný vežou a hneď vlastne bude chcieť tento kráľovský úkryt ako keby rozbiť. Prišlo teda C5, to znamená útok alebo odpoveď prišla z druhého krídla a hneď vlastne na tých centrálnych pešiakov toho bieleho, ok, bielý to centrum zablokoval ťahom D5, no a čierny to centrum podkopáva ťahom B5. Nechcem vás zaťažovať nejakou teóriou, lebo sám samozrejme nepoznám úplne nejak veľmi dopodrobná, ale toto všetko nájdete v múdrych knihách šachových a tu teda sa dostávame naozaj k veľmi, nazvem to, takej krásnej a dynamickej partii. Prišlo CX B5, E6, DX E6, FX E6. No a teraz to vyzerá, že dobre. Ten pešiak v podstate na tom B5, on je taký, nechcem povedať, že slabý, ale v podstate čierneho plán je ešte niekedy zahrať A6 a vymeniť tých pešiakov a vlastne odzohrať veľmi rýchlo to svoje dámske krídlo. No a zároveň ten čierny teda, ako vidíme, získal, ja tohto pešiaka označím, získal vlastne možnosť ako keby hrať práve na to pešiakové centrum, keďže tých pešiakov, ktorí stáli na C4 a D4, sa mu podarilo zlikvidovať. No, ale bielý pokračuje vo svojom pláne a teda nečakal na rošádu čierneho, ale hneď zahral H5 a teda je to taký akože, že čo sa deje, však vlastne toho pešiaka môže úplne ľahko zobrať, či už jazdec alebo pešiak. No ale to je vlastne ako keby zmyslom celého tohto, nazvime to, otvorenia, že v podstate v úvodzovkách podhadzujeme pešiakov na to, aby sme my získali náskok vo vývine figur a super naopak ten vývin nemal. Dobre, no ale keď ho ten čierny vlastne nevyhodí, tak má trošku problém, lebo ten biely ho jednoducho vezme a v prípade, že by ho zobral pešiak, tak vlastne ešte dojde náhodou aj o vežu. Čierny sa teda rozhodol toho pešiaka zobrať G-čkom, no a prišlo jednoduché E4, to znamená hneď si otvára diagonálu pre strelca, prípadne cez E2 na H5, takisto tu má možnosť spraviť nejaký klin cez E5 a podobne, takže prišlo D6, LS na E2, už teda toho pešiaka ten biely určite vezme, pretože je napadnutý 1, 2, 3 figurami dokonca. No ale čo je teda zásadnejšie a nepríjemnejšie pre toho čierneho, branie toho pešiaka bude so šachom. No a je jasné, že v tejto chvíli teda už čierny, minimálne čierny rošádu asi robiť nebude. Prišlo strelec na B7, strelec krát H5, šach. No a král ustupuje na D7. Priatelia, nachádzame sa iba v 10. ťahu, ale teda na šachovnici už máme poriadny guláš. A ako som povedal na začiatku, pokiaľ máte radi taktiku, tak táto partia je naozaj práve, až mikrofón som si posunul, jedna z tých naozaj že veľmi pekných. No a ako som spomínal, ten klin na E5, tak hneď to aj biely zahral E5, napadol jazdca, zároveň napadol pešiaka na D6. Ten pešiak na E5 nemôže byť vyhodený, pretože kráľ je v tejto chvíli vo väzbe. A vidíme, ako vlastne ten biely sa snaží uchopiť do takých kliešti toho práve toho čierneho kráľa, ktorý sa vydal na takú, nazvime to, nedobrovoľnú púť tou šachovnicou. Jazdec na E4, jazdec na F3, takže OK, snaží sa biely čo najrýchlejšie dať do hry figury. Dáma na A5, šach. No a tu zrejme došlo k takému miernemu zaváhaniu toho čierneho, pretože bieli teda zahrali jazdec na C3, čo je v poriadku. A čierny pokračoval ťahom D5. Pokračoval ťahom D5, možno ako keby z viacerých hľadisk, ja sa môžem iba domýšľať, že čo čierny zamýšľal. Čierny možno zamýšľal zahrať niekedy D4,
a toho jazdca dať ako keby do väzby, aj keď teda stále ten pešiak je ešte vo väzbe s kráľom, takže je to také so-so. A potom určite teda možno plánoval aj to, že tým pešiakom, teraz tu mám veľa šípok, že tým pešiakom jednoducho ísť dopredu z toho titulu, aby sme ako keby odblokovali alebo zablokovali práve naopak toho centrálneho pešiaka na E5, ktorý už nebude môcť vlastne vyhodiť nič na D6 a tým pádom ten král sa dostane do takého svojho ako keby pešiakového úkrytu, to nazvime. Takže tých zámyslov tam bolo viacej, ale rozhodne možno stálo za úvahu zobrať práve toho jazdca na C3 s takou nejakou kooperatívnou variantou, dať šach, mohlo by prísť napríklad strelec D2, dáma na D3, teraz možno aj teda bielý, ak sa chce teda pokúšať o nejaký útok, tak ideálne rozbiť tých pešiakov pred tým čiernym kráľom, zobrať ho, možno strelec na E3, a snažiť sa teda hrať potom D-čkovom stĺpci. No a partia by mohla pokračovať rôznymi spôsobmi, napríklad takouto výmenou dám, a ten biely má stále prevahu, má stále výhodu, ale teda čierny sa určite dostal z takého ako keby priamého ohrozenia kráľa, aby dostal mat. Takže možno toto stálo za nejakú úvahu, ale teda čierny sa rozhodol ísť D5, povedali sme si už prečo. No a biely veľmi teda na nič nečakal a hneď robí rošádu, a to práve aj z toho dôvodu, aby odišiel s tým kráľom vlastne z diagonály A5, E1, kde mu môže hroziť nejaký nepríjemný šach. Teraz vlastne už hrozí aj vyhodiť toho jazdca. Pešiak by ho nemohol brať, pretože je vo väzbe. Takže už sú tu ako keby priame hrozby. Navyše ten biely kráľ teda sa stratil z toho pola pôsobnosti a už to bude v zásade iba o tom čiernom kráľovi, ktorý zostal v centre. Čierny až teraz, ako keby o jeden ťah to posunul, zobral na tom C3. BXC3, nestalo sa dáma na C3, ale išlo teraz, keď som si tú partiu pozeral, pre mňa také komické, že v podstate ten čierny akože súrne potrebuje dokončiť vývin figur. A určite si potrebuje dávať ako keby pozor na svojho kráľa. No a skúste si tipnúť, napísať si kľudne do komentáru a uvidíte za chvíľočku, že o aké najbližšie dva ťahy spravil ten čierny. Dva. Nie jeden, ale dva. Ja vám to prezradím hneď teraz, lebo vy už samozrejme určite ste si tipli. Boli to ťahy pešiakmi, ale nie hociakými, ale úplne že tými krajnými. On si spravil takéto dve uška, že H6 a A6. Proste v takejto šialenej pozícii, zrovna teda ťahať tými pešiakmi na kraj šachovnici mi prišlo naozaj dosť také vtipné. OK. Určite to má svoju logiku, napríklad to H6, nechcel možno strelca pustiť práve na tú diagonálu H4 i D8. No a po dáma D3 prišlo zase A6, čo je tiež akože má svoju logiku. Ja, ako sme si povedali na začiatku, že čierny bude chcieť týchto dvoch pešiakov niekedy vymeniť a vlastne zaktivizovať si svoje figury. Či už to vezme jazdcom, strelcom alebo vežou, to je už jedno. No ale z hodou okolností teda v tejto situácii investovať dva ťahy do takýchto krajných pešiakov alebo ušiek je minimálne na pováženie. Prišlo dáma na G6, no a samozrejme ten biely už ide potom po krku tomu čiernemu kráľovi. To znamená, ten čierny sa musel ihneď stiahnuť z dámou, prišlo BXA6. Tu ešte možno taká malá vsúka pre toho bieleho. Možno bolo inak zaujímavé zahrať aj B6 a v podstate tým pádom ako keby znehybniť celé to dámske krídlo toho čierneho. No a dáma samozrejme by toho pešiaka nemohla zobrať, teda mohla by ho zobrať, ale hovoríme o takom takzvanom otravenom pešiakovi, pretože by prišlo okamžite dáma na E8, ak sa nemýlim, tak to by bol asi aj za chvíľočku mat. Takže toto bola ešte taká zaujímavá možnosť, ale tu už ako keby veľa ťahov je za bieleho dobrých, takže ten výber je pomerne príjemný. Prišlo väža na B1, to znamená ten biely, a hneď sa snaží ako keby aktivizovať ďalšiu figuru vlastne do toho útoku. Prišlo král C8, strelec na E3, jazdec na D7. Zdá sa, že ten čierny sa nejak ako keby trošku koordinuje, ale samozrejme ten biely stále stojí brutálne dobre. Prišlo väža B2, strelec na E7, väža FB1.
Takže z jednej strany veže, z druhej strany batéria s dámou a so strelcom, jednoducho ten čierny je zovretý ako v takých kliešťach, prišlo strelec na A8, dáma na D3. No a tu, v tejto chvíli, teda čierny, hneď keď som sa ako keby na tú pozíciu pozrel, tak ja ako samozrejme taký oveľa slabší hráč ako títo dvaja, by som asi spravil niečo ako C4, teda takto si jednak pokryl tú väžu, ale dvak by som vlastne akože napadol tú dámu a možno získal akože kvázi nejaký priestor v tom centre. OK, dávam tu nejaký priestor možno tomu jazdcovi, ale ako sme povedali, tá pozícia toho čierneho je tak zlá, že tu už ako keby sa rozhodujeme medzi naozaj že zlými ťahmi a ešte tými horšími. Ale C4 mi zhodou okolností teda prišlo také akože fajn, no ale čierny teda nechal otvorený túto ako keby cestu a on ustúpil z väžou na A7. No a v tejto chvíli už biely teda nezaváhal a už to malo rýchly ako keby spád. Prišlo strelec na F7 s napadnutím na E6, D4. To znamená ten čierny, ja neviem, možno sa mýlim, ale on ako keby možno tak sadol na toho koňa, toho posledného, čo mu tu zostal a možno sa dostal presvedčenie, že v podstate ešte ako keby stojí dobre, alebo že ide vlastne hrať on možno na tú výhru, ale toto, ak si náhodou ten čierny myslel, tak to bolo naozaj také, že veľmi, veľmi optimistické. Po D4 totiž to prišlo strelec krát E6, král na C7, CX, D4, jazdec na F8, jednoducho ustúpil a po dáma B5 sa ten čierny vzdal, pretože ten B-čkový stĺpec je absolútne, absolútne pod kontrolou toho bieleho. Vidíme, že je tu ten čierny král tak zaseknutý, že je len otázkou času, kde a akým spôsobom dostane mat. Nehovoriac o tom, že teda biely môže po ceste pozbierať nejaké figúry, ktoré sa tu naskytnú. Naozaj táto pozícia je už úplne, úplne prehratá a čierny samozrejme nemal asi veľmi chuť a záujem si to nechať ukázať. Krásna partia. Tu sa vrátime na začiatok a tento moment H5, GX, H5, aby išlo E4. Naozaj také svieži, nazval by som to svieži typ otvorenia, pokiaľ teda chcete trošku experimentovať či už za bieleho, alebo aj za čierneho, pretože naozaj tento typ otvorenia práve s tým D5 a B5 sa hráva za toho čierneho, ale treba to teda naozaj dobre poznať, lebo tu tých taktických možností je také veľké kvantum, že pošmyknúť sa na tej povestnej banánovej šupke je veľmi, veľmi jednoduché. Priatelia, vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, budem rád za vaše lajky, dislajky, komentáre, odber tohto kanálu a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdravia z Myšík.